Moje ja je naozaj mojím. Nie je to len výplodom kolektívneho vedomia plného pozitívnej energie, ale aj temných porivov podsvetia. To čo je? Umenie. A koľko toto umenie bude trvať? 2,5 hodiny. Ale bez prestávky. Minulosť sa prelína so súčasnosťou. A jediné, čo nám zostáva, je bytie v náruči prítomnosti. Tu a teraz. Byť samou sebe podstatou holého bytia, ľudskej duše schovanej v tejto telesnej schránke. To čo je? Umenie. Ale holá ona? Tak išla s kožou na trh. Len aby ti oči nevypadli. Poďme preč. To má len 2 hodiny. Tak to. Poď. Zaplatili sme za to.